Kto by nechcel mať nejakú superschopnosť? Určite ste už aj vy videli nejaký film, v ktorom sa po hrozivej nehode hlavná postava zobudila so superschopnosťami. A presne na takéto prípady sa dnes spolu pozrieme. Franco Mangani bol taliansky imigrantom, ktorý sa na prelome 50 a 60 rokov minulého storočia rozhodol emigrovať do Spojených štátov amerických a konkrétne do San Francisca. Nemal žiadny špeciálny talent a bol ako ostatný, až do jedného dňa, kedy dostal horúčku, ktorá bola až tak vysoká, že Franco mával časté výpadky pamäte a halucinácie. No našťastie sa mu podarilo prežiť túto chorobu, ale od nej sa niečo zmenilo. Keď sa zotavil z choroby, začal mať extrémne živé sny a niečo mu hovorilo, že by ich mal začať malovať. Za celý život ani raz nedržal štetec v ruke a zrazu z ničoho nič začal malovať portréty miest, kde vyrastal, s takými detailami, ktoré si jednoducho za 30 rokov od odsťahovania nemohol pamätať. Keď sa niekto v Taliansku o tomto dozvedel, vydal sa nafotiť tieto miesta, ktoré Franco maloval, a boli úplne identické. Keď v roku 2002 opúšťal muž menom Jason Paget bar, z ničoho nič ho napadli dvaja muži a dobili ho až tak, že Jason sa prebudil už v nemocnici, no od tej doby sa všetko zmenilo, pretože Jason videl každý jeden objekt, ako je vytvorený z geometrických tvarov. Podľa odborníkov, keď Jasona dobili, v hlave sa mu odomkla časť mozgu, vďaka ktorej by sme videli všetko z geometrických tvarov. Ešte keď bol Jason malý a chodil na strednú školu, bol najhorším žiakom matematiky a musel podvádzať iba preto, aby prešiel ročníkom, no keď sa zotavil po útoku, stal sa z neho matematický génius. Tony Sikoria bol ortopéd, ktorý sa počas veľkej búrky zastavil pri pouličnom telefóne, aby zatelefonoval svojej matke a ubezpečil ju, že je v poriadku. Keď išiel zavesiť, udrel do telefónu blesk a Tony doslova umrel na pár minút, no našťastie ho rýchlo zachránili a Tony tento zásah prežil. No keď sa začal zotavovať, cítil, že je trochu pomalší a niekedy stráca pamäť. Ale od tej chvíle taktiež zažíval nutkavý pocit počúvať hru na klavíri a jedného dňa sa rozhodol, že si sám jeden kúpi. Aj keď dovtedy celý jeho život sa ani raz nedostal do kontaktu s klavírom, jeho hra pripomínala hru profesionálov. A hneď v prvý deň ako dostal klavír, zložil svoju prvú pieseň. Ken Walters bol obyčajný robotník, no jedného dňa sa mu stala veľká nehoda, ktorá ho pripútala na invalidný vozík. A takto musel žiť niekoľko rokov, až do roku 2005, kedy dostal mŕtvicu, no aj po tej sa Ken dokázal zotaviť. Ale niečo sa pri nej udialo. Mŕtvica mu v mozgu akoby otvorila časť mozgu, vďaka ktorej mohol extrémne dobre kresliť. Keďže pred touto nehodou nemal nikdy žiadne umelecké nadanie, pre všetkých ľudí to bolo obrovské prekvapenie a jeho prác si dokonca všimla aj spoločnosť EA Games a vo veku 51 rokov sa stal ich dizajnérom a grafikom. Tommy McHugh bol už od detstva malým kriminálnikom a závislákom na heroíne, no keď mal 51 rokov, dostal mŕtvicu na obidve časti jeho mozgu, no našťastie to prežil, ale keď odchádzal z nemocnice, zabudol čítať a často sa mu stávalo, že zabudol aj jesť. No hneď po príchode domov dostal ohromnú chuť začať niečo malovať. A pre ľudí, ktorí ho poznali, to bol šok, pretože všetci si mysleli, že nemá žiadne umelecké nadanie. Ale Tommy to začal brať vážne a maloval 18 hodín denne, 7 dní v týždni. A takýmto tempom pokračoval až do jeho smrti v roku 2012. Čo si o tom myslíte vy? Môže nejaká nehoda odomknúť časti našich mozgov a celkovo nás zmeniť? Váš názor mi určite napíšte dolu do komentárov. A taktiež, keď sa ti toto video páčilo, určite daj like, čím ma podporíš vo výrobe ďalších top 5 videí. No na dnes je to už odo mňa všetko. Vidíme sa opäť zajtra pri novom top 5 videu. Prajem vám pekný zvyšok dňa, váš Otomo.